Takže toto som ja. A odkedy si klikla na toto video, budeš vyzerať pravdepodobne trošku podobne. Prestať prokrastinovať sa môže zdať ťažké, ale ešte ťažšie je celý život ostať vo svojej komfortnej zóne a neposúvať sa ďalej. V tomto videu ti ukážem 8 realistických tipov, ako ostať motivovaná, prestať prokrastinovať a byť produktívna, aby si mohla splniť všetky predsavzatia, ktoré si na tento rok dala. Pretože jediný nepriateľ splnených snov je lenivosť a to my nie sme. Teória tvrdí, že ak si ráno ustelieš posteľ, začneš deň tým, že už máš splnený prvý cieľ. No tak dobre, neviem ako moc vážne ubrať, ale pravda je taká, že posteľ zaberá dosť veľa miesta v izbe a ak ju máš upratanú, máš v izbe hneď čistejšie. No a v čistejšej izbe sa vždy lepšie sústredí a navyše keď máš ustlanú posteľ, nenúti ťa to tam znova zaliesť, tak aké to nemáš ustlané, tým pádom si proste produktívnejšia. Ráno by ste nemali nikdy začínať kávou. Hádajte, kto ešte rozospatý kráča do kuchyne, aby si na lačný žalúdok pripravil úplne čerstvú kávu. Áno, som to ja. Asi vás neprekvapí, že miesto kávy je oveľa lepšie, keď deň začínate vodou. Nielen, že tým doplníte potrebnú hydratáciu po celej noci, kedy ste nič nepili, ale predídete tým aj únave, ktorá vzniká, ak si tesne po zobudení dáte do tela kofeín. A viete, čo by vám odpovedala Jennifer Lopez, keby sa jej spýtate, prečo je taká krásna? Water. Lots of water. Believe it or not, I just drink it all day. It's the thing I drink. No a ak vidíš toto video, tak toto je tvoja pripomienka, že sa práve teraz máš napiť vody. No a aby si dodržiavala pitný režim počas celého dňa, môj malý tip je taký, že si vezmi nejakú fľašku, ktorú budeš mať celý čas pri sebe. Ideálne si do nej daj čistú vodu, ak ti čistá voda nechutí, môžeš ochutiť napríklad citrónom. Keď si takto ochucujem vodu ja, vždy dám preč tú kvoru, pretože väčšinou nemám biocitróny. Tým pádom je tá kvora plná postrekov a podľa mňa není nič horšie, ako si všetok ten sajrajt vymačať vo vode a potom to piť, akože zdravý životný štýl. Takže ja si to vždy dávam preč. A pokiaľ sa neviete dokopať piť vodu, tak fakt vyskúšajte mať nejakú dobrú fľašku, ktorú si budete vždy brať so sebou a hlavne slamku. Akože extrémne mi to pomáha, proste so slamkou všetko vypiť rýchlejšie. Ja si vždy spomeniem na to, že sa mám napiť vody iba vtedy, keď mám fľašku so sebou. Takže všade, či som doma alebo niekde inde, si beriem so sebou svoju fľašku. Takže tak. Urobiť si skincare a nebyť celý deň v pyžame je pre mňa základ produktívneho dňa. Vždy, keď si vyčistím pleť, urobím si vlasy a prezlečím sa a sa cítim lepšie. No a je to taká moja rutina, ktorú robím v podstate už od strednej školy. Ráno som si totiž vždy vyčistila zuby, pleť, dala dokopy vlasy, prezliekla sa a vedela som, že nasleduje produktívna chvíľka. Vyskúšajte tento vosk od Farmacy. Ja tú značku celkovo akože moc nemám rada, pretože každý ponúka od nich niečo, ale mi to na nervy. Ale tento vosk od Farmacy je strašne dobrý, mega lacný, stojí asi 5 eur alebo 150 korún a máte tam, no ja tu mám už, neviem, 6 mesiacov, 7 a stále tam mám a to obočko drží akože celkom fajn, akože aj vyzerá to pekne podľa mňa, hej, takže super. Konečne mám zase lepšiu pleť, ale mala som ju v katastrofálnom stave, pretože mi hrozne nesedelo SPF a make-up, ktorý som používala. Teraz som začala používať tento od Maybelline Super Stay. Je to vlastne také ako keby aj sérum trošku. Je to oveľa lepšie. SPF mi vadilo a kúpila som si nové hydratačné, toto Fenty od Riany, lahúnke a vôbec neobcháva pory.
Vedela si, že väčšina úspešných ľudí si svoje ciele niekam zapisuje? Poznačené ciele aj povinnosti majú oveľa vyššiu pravdepodobnosť toho, že sa splnia oproti tým, ktoré poznačené nie sú. A to hlavne kvôli týmto 3 veciam. Že si ciele musíš zapísať, musíš porozmýšľať nad tým, čo vlastne chceš dosiahnuť, ako to dosiahnuť a čo všetko preto musíš urobiť. Vďaka tomu budeš mať svoj cieľ jasne definovaný a budeš presne vedieť, na čo sa máš sústrediť. S písaním cieľov si vytvoríš hmatateľnú pripomienku, na čom pracovať. K tomu pridáš ešte presný dátum, môže ti to pomôcť vytvoriť zodpovednosť, vďaka ktorej potom cieľ splníš rýchlejšie. A v neposlednom rade na zapísané ciele len tak nezabudneš. Zapisuj si konkrétne s presnými číslami a dátumami. Zapisuj si na správne miesto, nie na zdrab papiera, ktorý by si stratila. Ja si to napríklad zapisujem do poznámok v telefóne. A ku zápiskom sa vrací napríklad jeden deň v týždni alebo v mesiaci, aby si zhodnotila, ako sa ti v cieľoch darí. Ak si príliš dlho na jednom mieste, začneš sa menej sústrediť. Takže ak sa učíš alebo potrebuješ pracovať, skús niekedy zmeniť prostredie. Som napríklad počas vysokej školy chodívala do knižnice, teraz keď pracujem, chodívam väčšinou do kaviarne. Vždy si ten čas rozdelím na polovičku, takže polovičku času pracujem doma, polovičku v kaviarni. A ešte taká malá pripomienka, že pokiaľ sa učíte alebo pracujete v posteli, nerobte to. Je to miesto, kde najväčšie množstvo času trávime, keď spíme alebo oddychujeme, takže pokiaľ chceš byť produktívna, posteľ není fakt dobré miesto. Tým, že celý deň sedím za počítačom, mi hrozne pomáha ísť cvičiť, nielen, že sa rozhýbem a prídem na iné myšlienky, ale je to aj súčasť mojej rutiny a po tréningu sa vždy cítim lepšie. Keďže väčšinu času presedím, nakoľko mám sedavé zamestnanie, tak chodím ešte aj na prechádzky, pretože klasické fitko nestačí. Snažím sa chodiť tak na 30 až 60 minút každý deň podľa toho, ako mám čas. Okrem toho, že sú prechádzky pre nás najprirodzenejší pohyb, sú aj najdôležitejšie a najjednoduchšie. A zároveň sú podľa mňa najviac podceňovaný pohyb, aký existuje. A ak si práve teraz vravíte, ale ako sa mám sakra donútiť ísť v tejto zime von, mám tu pre vás jeden tip. Pri prechádzkach hrozne rada počúvam podcasty. Najradšej počúvam opravdové zločiny. Samozrejme môžete počúvať aj niečo iné, nejaké také lifestyleové podcasty. Pokiaľ by ste mali nejaký tip, budem rada, ak mi dáte vedieť. A takisto počúvam normálne Apple Music pesničky. Takže určite, ak vás nebavia prechádzky, tak skúste si pustiť nejaký podcast, ktorý máte radi a po celú tú dobu toho podcastu proste iba kráčajte. Každá jedna prechádzka hrozne pomáha na to, keď sa neviete sústrediť, pretože si prečistíte hlavu, chvíľku robíte niečo iné. No a ja som si kúpila ešte kombuču. To je tiež super tip, pokiaľ idete na prechádzku, tak si... No vždy. Ale proste... pokiaľ sa vám nechce ísť na prechádzku, tak okrem podcastu je super sa motivovať aj tým, že si niečo na prechádzke kúpite. Dajme tomu, že máte chuť na kávu, tak si zajdete pešo po tú vašu najlepšiu kávu, nepôjdete auto, nepôjdete MHDčko, pôjdete pešo a čaká vás tam káva alebo čokoľvek. A ja viem, že kávu si môžete urobiť aj doma, ale mňa to hrozne motivuje, keď idem proste pešo do mojej obľúbenej kaviarne. Alebo teda kombuču si zvyknem kupovať túto v DM-ku, takže... No a v poslednom rade si určite dopraje oddych. Sme ľudia, nie stroje, takže nedokážeme pracovať bez prestávky a už vôbec by sme si voľno nemali vyčítať. Voľno si samozrejme môžeš dávať aj spontánne, ale za mňa je super si ho aj naplánovať. Väčšinou si spravím svoju skincare, dobrý čaj, pozriem si nejaký film alebo prečítam knihu. Pokiaľ milujete detektívky, tak tu je od Camille Legberg, neviem, jak sa to číta, a je to vlastne taká séria Severské krymy, má asi 11 častí. Ja keď som si prvýkrát kúpila knihu z tejto série, tak som si kúpila tú najnovšiu a vôbec som netušila, že to má až 11 častí a nakoniec mi jedna z vás napísala, že či mám prečítané tie ostatné knihy a ja, že jaké knihy, a potom som zistila, že tam je až 11 častí, takže teraz to dočítavam akože spätne, ale určite pokiaľ máte radi krymy, tak mrknite na toto. Každému to vyhovuje inak, ale mne najlepšie padne oddych večer, kedy sa mi už nič nechce.
Dúfam, že vám týchto pár tipov pomohlo a dajte mi vedieť, ako to máte vy, čo vám pomáha neprokrastinovať a čo používate. A k tomuto videu je to všetko. Pokiaľ by ste chceli vidieť nejaké ďalšie podobné videá, môžete mrknúť na môj profil a môžete dať odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!